Poznáte Betelgeuse, tú obrovskú červenú hviezdu v súhvezdí Orion? Stále fascinuje vedcov aj verejnosť. V roku 2019 nás vydesila. Jej jasnosť dramaticky klesla a špekulovalo sa, že príde obrovský výbuch supernovy alebo že sa hviezda zmenšuje. Ale Hubbleov teleskop prinieslo prekvapivé rozuzlenie. Betelgeuse sa nezmenšuje, len sa z nej uvoľnil obrovský oblak prachu a plynu, ktorý dočasne zatienil jej svetlo. A to napokon vysvetlilo jej stmavenie. Tento objav je kľúčový. Ukazuje nám, že hviezdy v posledných fázach života sa správajú zložitejšie. Pomáha nám lepšie pochopiť, ako sa vyvíjajú a čo môžeme očakávať od umierajúcich hviezd. Hoci táto hviezda nevybuchne zajtra, je naozaj na rade. A keď sa tak stane, bude to najjasnejšia supernova v modernej histórii. A bude žiariť jasnejšie než mesiac počas dňa. Ak ťa zaujímajú videá o objavovaní vesmíru, astronómii a kozmonautike, daj mi prosím odber na tento kanál.